myslím, že každý človek zažil projekt, ktorý neskončil na čas, alebo prekročil rozpočet. A v tejto chvíli si človek vždy hovorí, že je to tak len u nás, alebo je to aj v každej inej firme a čo tie iné spoločnosti robia preto, aby tie projekty končili na čas. A toto isté zaujímalo aj nás, lebo pracujeme s klientami v najrozličnejších častiach ich projektov. Aj sami sme v EY projektovej riadená organizácia. Aby sme tieto výsledky mali nejak formálnejšie, tak už 8 rok organizujeme prieskum o projektovom riadení. Na Slovensku a v Českej republike tento rok prvýkrát aj z PMI. A v jednej vete sa tie výsledky prieskumu dajú zhrnúť takto, že projektové riadenie na Slovensku sa jednoznačne zlepšuje, stále však existuje veľký priestor na zlepšenie. Tak ako rastie počet projektov, ľudia sú čím ďalej tým skúsenejší, ale zase na druhej strane tie projekty sú čím ďalej tým zložitejšie, komplexnejšie, je v nich viac zúčastnených strán, viac interakcií a preto sú aj väčšie požiadavky na tých projektových manažerov a na projektových sponzorov. Čo sa týka počtu projektov, tak tento rok bolo zrejme, že počet projektov rastie. Toto nebolo pravidlom v minulých rokoch, keď počas krízy naozaj počet projektov stagnoval alebo niekde klesal. Čo sa týka zložitosti projektov, tak vidíme, že rastie ich komplexnosť. Projekty sú teda čím ďalej tým zložitejšie a vyžadujú od projektových manažerov a od spoločností naozaj viac skúseností a sofistikovanejší prístup. Čo sa týka zamerania projektov, najčastejšie posledných 5-6 rokov sú modernizácie IT a systémové integrácie. Tieto roky posledné sa vracajú projekty vývojov nových produktov, procesné optimalizácie. Medzi veľmi časté projekty 3-4 roky dozadu, okolo 2008 až 2010, boli znižovania nákladov. Tieto roky už tieto projekty nebežia. Spoločnosti si uvedomili, že to znižovanie nákladov sa nedá sekať do nekonečna. Z odpovedí vyplýva, že v termíne a v rozpočte skončí iba každý druhý projekt. Čo je zaujímavým trendom posledných rokov, že spoločnosti skôr akceptujú prekročenie termínu ako prekročenie rozpočtu. Čo sa týka úspešnosti jednotlivých projektov, oveľa úspešnejšie sú projekty v IT oblasti ako projekty, kde dochádza ku zmene kultúry alebo zmien procesov, pretože zmeniť systém je oveľa jednoduchšie ako zmeniť správanie ľudí. Ja by som nadviazal na ten výsledok ohľadom tej 50% úspešnosti projektov. Možno sa to niekomu bude zdať, že to je málo, ale Slovensko, myslím, v tomto prípade pozitívne prekvapilo, pretože celosvetové štatistiky hovoria, že až 2/3 alebo až 70% projektov vo svete neskončí na čas a neskončí v rozpočte. Pokiaľ ide o tie slovenské príčiny, tie zlyhania korešpondujú vlastne k tým svetovým štatistikám, kedy zhruba v tých 40% prípadoch ten projekt sa proste prekročí ten rámec alebo rozpočet z toho dôvodu, že nie sú vyjasnené očakávania, respektíve sú rôzne pohľady na tie požiadavky, čo by ten projekt vlastne mal splniť. Takisto zhruba v tých 40% sa pod neúspech projektu podpísala vlastne slabá podpora managementu a tiež treba povedať, že sú to samozrejme vonkajšie faktory ako zmeny. Tá podpora managementu je dôležitá z toho dôvodu, že vlastne za výsledok projektu nie je zodpovedný projektový manažer, ani by nemal byť, hej. Za výsledok projektu je zodpovedný jeho vlastník alebo sponzor. Ono sa aj hovorí, že sponzorom projektu je ten, koho z firmy vyhodia, pokiaľ projekt zlyhá. Tá úloha toho projektového manažera je o tom, že by mal nadstaviť procesy toho projektového riadenia a pomôcť tej organizácii nájsť tú najzmysluplnejšiu cestu, ako ten projekt správne zrealizovať. To znamená manažovať aj to vonkajšie, aj to vnútorné prostredie a snažiť sa zladiť tie organizačné priority, aby došlo k naplneniu toho projektu. Takisto potešiteľné z toho slovenského pohľadu je skutočnosť, že vlastne 60% respondentov odpovedalo kladne na otázku, či majú alebo nemajú projektovú kanceláriu, ktorá je vlastne tým orgánom alebo tým organizačným útvarom, ktorý by mal zaviesť tú správnu projektovú kultúru a projektovú metodiku. Keď sme pri tej metodike, tak samozrejme nás PMI potešilo, že vlastne štandardy PMI sú
používané najčastejšie na Slovensku, hlavne v súkromnom sektore, tam to bolo až 38%, a v štátnom sektore vedú samozrejme štandardy PRINCE 2, ktoré sú vlastne aj povinné pre firmy, teda pre organizácie, ktoré pôsobia vo verejnom sektore. Takisto nás potešila skutočnosť, že takmer každá organizácia, ktorá má projektových manažerov, zabezpečuje aj vzdelávanie projektového manažmentu. To znamená, že projektoví manažeri majú nejaké školenie a prípadne im firma uhradí certifikáciu. A to školenie, samozrejme, prípadne certifikácie, je taká nutná podmienka na to, aby sa vlastne začal ten kariérny rast toho projektového manažera. Tam však vidím osobne problém v tom, že veľmi málo firiem má nastavený vlastne kariérny rast. Treba si uvedomiť, že projektový manažer musí mať vlastnosti vrcholového manažera. To znamená, že musí byť veľmi dobrý komunikátor, až 90% jeho práce je o komunikácii, práve o zladení tých dotknutých strán, ktoré, ako som uviedol skôr, sa podpíšu v 40% prípadov na tom, že ten projekt je neúspešný. Taký samozrejme musí byť schopný viesť ľudí, pretože musí zorientovať tú organizáciu tým správnym smerom a určiť priority. A toto sú naozaj veci, ktoré vyžadujú veľmi široký rozhľad, potrebuje vlastne byť schopný komunikovať s rôznymi líniovými a funkčnými manažérmi, to znamená od ľudských zdrojov cez IT, finančný, marketing a tak ďalej. Takže potrebuje široké spektrum vedomostí a takisto aj široké spektrum schopností, čo je veľmi málo doceňované. Vlastne ten seniorný projektový manažér vám vyrastie, to sa nedá naučiť až po takých nejakých 10 rokoch skúseností. Tak ja si myslím, že bohužiaľ u nás je projektový manažér stále takou popoluškou. A mne sa osobne veľmi páči definícia PIMA japonská, ktorá tvrdí, že projekt je systém na tvorbu pridanej hodnoty. To znamená, že firmy si naozaj nás neuvedomujú, že tá pridaná hodnota, tá budúcnosť firmy je stelesnená v projektoch. A pokiaľ firmy vlastne neodstránia tie prekážky, ktoré existujú medzi ich stratégiou a medzi implementáciou projektu, tak nebudú úspešné. Hej, ten dnešný svet je tak komplexný, tak spremenlivý, že vo väčšine odvetví sa nedá tá stratégia implementovať iným spôsobom ako prostredníctvom programového, ale respektíve projektového riadenia. A toto povedomie podľa mňa na Slovensku ešte stále neprekročilo tú kritickú masu. Preto napríklad máme veľmi málo projektových manažerov, ktorí majú certifikáciu, v porovnaní treba s takým Rakúskom, je to možno 10%. Pokiaľ ide o tú otázku, že čo vlastne vrcholový management by mal urobiť, hej, tak ako existuje ten klasický projektový trojuholník, hej, či čas, kvalita a rozpočet, v podstate existuje takýto trojuholník aj z hľadiska strategického riadenia tých projektov. Tam ide predovšetkým o to, aby vrcholový management pomohol zabezpečiť strategickú zhodu. Aj keď je projekt úspešný, pokiaľ neplní ciele strategickej firmy, je ten projekt úplne zbytočný. Druhá dôležitá vec je, aby boli nastavené procesy. To znamená, aby tá organizácia postupovala opakovateľným spôsobom, aby sa nestávalo to, že pri každom projekte sa jednoducho znova a znova vynachádza koleso. A takisto sa zabúda na tie získané skúsenosti, že napríklad potvrdila tento prieskum, keď sme videli, že databázu znalostí, respektíve lessons learned, to znamená, že nejaký zoznam ponaučení sa využívala v minimálnej miere. A tretia dôležitá vec je tá, aby ten vrcholový management naozaj vyhľadal dobrých ľudí, to znamená talentovaných projektových manažerov, ktorých podporí, a podporí ich dvoma spôsobmi, predovšetkým dá im priestor. Tam si treba uvedomiť, že ten projekt je neštandardný proces, to znamená, že projektový manažer musí mať priestor a právomoci na to, aby sa práve s tou komplexnosťou, s tou vágnosťou a tou polyvalentnosťou toho projektového riadenia aj s tými požiadavkami tých dotknutých strán, ktoré sú rôzne, dokázal vysporiadať. A druhá vec je samozrejme to odmeňovanie toho projektového manažera, to je už ten spomenutý kariérny rast. Tam treba podľa mňa podstatne rozšíriť spoluprácu s oddelením pre ľudské zdroje. A pozícia toho projektového manažera v podstate je tak trochu aj v tej organizácii nezávidenia hodná, pretože ten projektový manažment nabúrava tie tradičné zvyklosti a tú tradičnú, permanentnú, alebo trvalú, alebo funkčnú, alebo líniovú organizáciu bez ohľadu na to, ako si to už nazveme, a vlastne aj súťaží ohľadom priorít, aj ohľadom vlastne zdrojov, súťaží s tými ostatnými úlohami, ktoré tá organizácia má. Čo je bohužiaľ problém, hlavne pri tých veľkých zmenách, že tá váha sa začína presúvať v prospech toho projektového manažéra, potom tí líniové manažéri sa cítia niekedy aj ohrození, respektíve prichádzajú o zdroje aj o vplyv. Tam treba ale povedať, že tá úloha toho projektového manažéra v tom projekte je vždy dočasná. Práve tá jeho úloha je o tom, že má pomôcť preklenúť tej organizácii
tú vzdialenosť v tej úlohe, ktorá je vyslovene netradičná, nešpecifická a nadstaviť ju tak, aby sa zase tie zodpovednosti mohlo tie permanentné organizácie vrátiť. A toto si veľmi málo ľudí uvedomuje, jednak aj tí, ktorí robia v tých funkčných líniových manažerov, aj tých vrcholových, že vlastne projektový manažer potrebuje iný spôsob myslenia a iný typ ľudí a iný typ talentu. Hej.